Pozdravujeme vás, ja som Lucia Jendačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám vybavuje tie najlepšie hypotéky a v najkratšom čase. A mám tu teda svojho kolegu, pána Emricha. Takže moje meno je Lukáš Emrich, som realitný maklér, pracujem pre spoločnosť Halo Reality, konkrétne v lokalite Záhorie, okres Malacký, Senica. No a my tu máme pre vás vlastne takú tému, ktorá v podstate sa prepája opäť ten hypotekárny sektor a financovanie nehnuteľností s realitným sektorom a aktuálne teda tému máme predaj rodinných domov, ale ktoré sa nachádzajú v podstate po hraničí. Pretože veľa z vás pracuje aj v zahraničí, konkrétne v Rakúsku, alebo teda aj v Českej republike a v podstate nechce dochádzať každý deň niekoľko kilometrov a stráviť na ceste v podstate niekoľko hodín do práce, ale zároveň teda chcete ostať v tej práci, v ktorej ste, ale potrebujete si nejakým spôsobom vyriešiť to bývanie a v podstate my tu máme pre vás takéto kombinované riešenie. Pán Emrich, vy máte aktuálne teda v tejto lokalite nejaké rodinné domy? Ako to máte teraz? Áno, ja sa tak postupne v oblasti, teda v realitnej oblasti pracujem 4 roky a stále to je nejaký taký vývin, taký posun, niekde nájsť ten nejaký cieľ. Momentálne som v štádiu v takom, že naozaj mám viacej rodinných domov na predaj v týchto dedinách, v týchto lokalitách blízko hraničiacich s Rakúskom. Ale aj v Českom. Aj v Českom, áno, aj v Českom, keďže to je tá lokalita Záhorie, okres Senica Malacký, takže je to západné Slovensko. Čo sa týka, preto sme sa bavili aj predtým, stále viac a viac klientov chodí na tie obliadky tých domov a pozorujem to a jednoducho, keď sa pýtam na nejaké financovanie, či majú zabezpečené a tak ďalej, tak väčšinou to sú v mnohých prípadoch, nechcem to teraz dávať na nejako na percentách, v mnohých prípadoch sú to klienti, ktorí pracujú práve v tom zahraničí a teda pani Jandačka im dokáže vybaviť a ona teda povie teraz, teda aký to je proces, ako... Aký to v podstate postup, alebo či aký je to postup, áno. To znamená, že my sme sa dneska snažili spojiť nejaké dve témy do tej jednej, to znamená, že pani Jandačka nám povie o tom, ako vieme zabezpečiť tú hypotéku, to financovanie tej nehnuteľnosti, ak máte zahraničný príjem. A ja teda mám tie nehnuteľnosti, ktoré sa v tej pohraničnej oblasti nachádzajú, ale ľudia ich vo väčšine prípadov hľadajú naozaj aj kvôli tomu, že vlastne pracujú v tom Rakúsku a hľadajú si to nové bývanie práve v tej oblasti, kde ja ponúkam rodinné domy. A v podstate aj možno, že zvažujete, že či teda byt alebo dom. Nemusí sa to týkať len teda tých z vás, ktorí pracujete v zahraničí, ale niekedy naozaj v určitej lokalite máte nejaký byt, ale v inej lokalite zase môžete mať za tú istú cenu rodinný dom a môžete si takýmto spôsobom vlastne splniť ten sen o kúpe toho rodinného domu. Ale keď nadviažem na tú tému vlastne zahraničné príjmy, tak veľa z vás možno má nejaké také obavy alebo rozmýšľa, ako teda by to prebiehalo to financovanie. Vždy pripomíname aj to, že je dobré, keď cez pána Emricha máte vyhliadnutú nehnuteľnosť, keď riešite financovanie so mnou a je dobré, ak hypotekárny, respektíve realitný agent má nejakého spolupracujúceho hypotekárneho poradcu, lebo je to celý ten proces je jednoduchší. A čo sa týka teda toho vášho príjmu v zahraničí, tak na Slovensku, ak máte príjem, tak ľahko si ho preverí sociálna poisťovňa, pretože banky si preverujú váš príjem buď cez potvrdenie o príjme, alebo cez sociálnu poisťovňu, ale v zahraničí teda je to tak, že tam samozrejme treba potvrdenie o tom, že či ten príjem máte a je tam určite nejaké väčšie dokladovanie alebo väčšie overenie. Ale výhoda vás je, že väčšina bank, ktoré akceptujú zahraničné príjmy, tak akceptujú 80 až 100% vášho príjmu a zároveň teda je to možné ako zrealizovať to, že aj na Slovensku viete dostať hypotéku. Či už sú to príjmy vyplácané teda v eurách, to je automatika, v českých korunách, vo forintoch, v librách, tak to sú všetko prípady vlastne, čo ja riešim, takže to vôbec nie je problém, v akékoľvek v podstate mene. Najčastejšie teda sú to koruny, forinty a eura, ktoré teda banky aj akceptujú, aj klientov, ktorých som ja vybavovala, tak mali vyplácaný príjem v týchto menách. Dôležité je možno, keď si robíte nejakú prípravu, rozmýšľate o tom, či si zobrať hypotéku, lebo nemáte nejaké vlastné zdroje,
a pracujete v zahraničí, určite mať tú zmluvu na dobu neurčitú. Lebo to si každá banka preveruje, že či ste zamestnaní na dobu neurčitú a musíte byť zamestnaní minimálne 6 až 12 a viacej mesiacov v jednej spoločnosti. Takže to len taký úvod, že keď tak zvažujete. No a ďalšia vec je, že možno rozmýšľate nad tým, že dobre, zarábame, som sám, sme dvaja, ideme do toho a teraz či vôbec si kúpiť pozemok a na to možno stavať, alebo si kúpiť, teda vystavať si tú nehnuteľnosť ako chcete, alebo či kúpiť už postavený holodom v tej lokalite, alebo starší dom. A ja by som sa vás pýtala, že ako to máte vy, že čo odporúčate pre klientov? Čo odporúčam ja, alebo teda ako to vidím ja. A to znamená, ako spomína pani Andačka, sú tam, kde idem kupovať nejakú tú nehnuteľnosť v tejto lokalite, na ktorú sa ja teda orientujem, to Záhorie. Máme tu vo väčšine prípadov 3 možnosti. To znamená, že to prvá, a vy ste už povedali všetky 3, to znamená, že to prvé, ja to zopakujem. To prvou je, že kúpim si pozemok v danej lokalite a postavím si svoj dom. Je to veľmi naozaj náročný proces, keďže tie pozemky, teraz nechcem tu hovoriť o cenách, ale naozaj tie pozemky sú drahé a je ich málo. To znamená ťažká vec. Druhou vecou môže byť to, že kúpim si holodom od developera a nasťahujem sa, vybavujem si to nejakým tým svojim zariadením a tak ďalej a tak ďalej. Ale väčšinou, čo sme sa rozprávali, vlastne tie nové domy sú holodomy. Takže ešte nejaký čas trvá to dokončenie. Áno, trvá tam nejaký čas to dokončenie, samozrejme je to financie ešte navyše a zase sa dostaneme cenovo rádovo určite nad 200 000 a plus to dovybavenie a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, keďže to sú väčšinou developerské projekty, tie pozemky sú väčšinou malé, okolo 3, možno 4 árov. A ďalšou možnosťou, tou treťou, je kúpiť nejaký starší rodinný dom, čo ja v podstate aj teraz sa mi tak najviac osvedčilo, že to tak najviac funguje. To znamená, tie rodinné domy, ja ich v ponuke mám momentálne dostatok, mám vyše 20 rodinných domov v tejto lokalite a sú tam v rozmedzi o cenách nejakých 130-150 tisíc. Samozrejme, tieto domy si vyžadujú nejakú tú rekonštrukciu, ale vo väčšine prípadov sú tie domy hneď obyvateľné. A ľudia zasa majú nejaké tie možnosti, že buď majú nejaké financie svoje na tú nejakú prerábku, alebo si to dofinancujú a spravia si tú prerábku, alebo jednoducho sa tam nasťahujú a postupne 2, 3, 4, 5 rokov si to svojpomocne dorábajú. Tak. To znamená, že domček je naozaj pekný, je v určite nejakej zastávanej lokalite na dostatočne veľkom pozemku. A takto, toto je najviac momentálne ponúkaných domov, ktoré ponúkam aj ja. Ja by som akože ešte dodala, že predsa len tí developeri stavajú tie domy tak, že to je na predaj. A tieto staršie domy boli postavené, lebo tí ľudia v nich chceli celý život žiť. A tie pozemky sú tým pádom väčšie a nie je to nejaké veľmi uniformné. A akože áno, keď máte nejakú ulicu, ale je to také, podľa mňa, osobnejšie, prívetivejšie. Že tie staršie domy sú také, že... Áno, je to takto. Má to nejakú svoju... Týmto sa samozrejme nechcem dotknúť ani nejakým developerských projektov a tak ďalej. Všetko má svoje výhody. Svoje pre aj proti, áno, jasné. Svoje pre aj, teraz aj proti, aj za. Pre aj proti, áno. Ale... Jednoducho áno, tieto domy sú stavané, tá životnosť tam je, ja vidím tie znalecké posudky a tak ďalej, to znamená, že tá životnosť tých rodinných domov a týchto starších tam je. Je to takisto stavané z nejakých kvalitných materiálov a väčšinou nejak svojpomocne, to znamená, že tí ľudia si to naozaj stavali pre seba a teda takto. Tam by som asi jediný ten rozdiel názor, že tie pozemky sú o niečo väčšie. A čo ste ale teda spomínali je, že v podstate aj tie novostavby sú drahšie, pretože väčšina tých novostavieb má trošičku menšie nákladovosť na energie, ale tieto staršie byty viete kúpiť si za staršie domy viete kúpiť za menej peniazy, by sa to dalo povedať. A vy ste spomínali, že teda máte rozpätie tých aktuálnych nehnuteľností od 70 000 do 270 000, ale najviac teda domov máte od tých 130 000, 150 000. To znamená, že reálne v niektorých mestách za toto kúpite len byt, ale za 150 000 mať rodinný dom, to je, myslím si, že splnený sen a aj z hľadiska toho, že máte nejaký byt so susedmi na určitom poschodí a teraz môžete mať dom s vlastnou záhradkou, to je podľa mňa príjemná zmena.
A čo sa týka financovania, keď ste spomínali vlastne tú rekonštrukciu, alebo teda, že nejaké peniaze navyše tam človek potrebuje možno, že keď sa pozrie, že viete tam aj hneď v týchto domoch bývať, ale ďalšia vec je, že keď si niečo chcete možno podľa vlastných predstav poupravovať, tak možno potrebujete aj 100% financovanie. A či už teda pracujete v zahraničí, v Rakúsku, v Česku alebo teda niekde inde, tak stále je možnosť pre vás vybaviť aj to 100% financovanie. To znamená, že celú kúpnu cenu, alebo ak máte nejaké vlastné zdroje, tie použiť na kúpu alebo práve na tú rekonštrukciu. Takže v tomto v podstate vám viem pomôcť. Celý vlastne ten proces my vieme s pánom Emrichom sprocesovať, vieme zabezpečiť znalecké posudky. V podstate, ak sa vám nejaký dom nepáči, tak vie vám podoknúť alebo ukázať ďalšie podobné, čo je podľa mňa veľká výhoda, lebo to zastrašuje jeden človek, lebo niekedy, keď vidíte nejaké tie portály a hľadáte rodinný dom v tej danej lokalite, tak jeden agent, druhý agent, tretí, ale tak toto vlastne máte jednoho agenta, ktorý vám vie pomôcť dopracovať sa v tejto lokalite k tomu vášmu vysnívanému domu, lebo má tých ponúk viacej. Ja by som len tomuto presne doplnil. Áno, je to určite aj moja výhoda, aj teda určite výhoda tých klientov, ktorí idú so mnou na obhliadku, príklad vyhľadnú si jeden rodinný dom, idú naň pozrieť, zavolajú, že teda chcú ísť nám pozrieť, ja s nimi idem na obhliadku. Ja v aute nosím všetky kľúče od všetkých rodinných domov, ktoré mám v ponuke. To znamená, že aké tam ten časový priestor nejaký je, že práve nemám už po nich nejakú ďalšiu obhliadku, tak sa ich popýtam, mám tu ešte jeden takýto dom, videli ste ho niekde na internete? Nevideli, dobre, a ideme hneď tam. To znamená, že ja si tých ľudí vodím po tých rodinných domoch. To znamená, že niekedy sa stane, že vlastne niekto má veľký záujem o dom, na ktorý sa ani nechceli spozrieť, lebo reagoval na inzerát na druhý dom. Ale už keď tam je ten časový priestor, nie je problém, aby sme vlastne pochodili 4-5 nehnuteľností v rámci jednej obhliadky v odzovkách a teda klient má lepšiu predstavu. To znamená, že je to výhoda takisto pre potenciálnych kupujúcich, že vlastne si prejdú viacero nehnuteľností a je to výhoda aj pre tých predávajúcich, ktorí mi dajú tú dôveru, že im môžem ja predávať ich rodinné domy, lebo v tej lokalite tým pádom je tam tá väčšia šanca, že tam privediem klienta, lebo tam neprivediem klienta len toho, ktorý zavolal na ten daný inzerát, ale snažím sa tam priviesť aj klientov, ktorých reagovali na podobný inzerát v blízkej lokalite. To už je vlastne nejaká súčasť vašej tej predajnej stratégie, by som povedala. Toto je zase informácia pre tých, čo chcete predať svoju nehnuteľnosť a neviete, komu sa zveriť do rúk. To sa tak v podstate vyvinulo samo, že tí klienti v tej danej lokalite, tí ľudia väčšine ma teda aj poznajú, už som v tej lokalite aj niečo predal. To znamená, že oslovia ma, aby som im práve ja predával ich nehnuteľnosť, za čo samozrejme veľmi pekne ďakujem. A hovorím, vyvinulo sa to jednoducho takto samé a myslím si, že je to takto dobre, že naozaj mám prehľad v tej danej lokalite, mám tam prehľad o nejakých trhových cenách, poznám tam ľudí, poznám ako to tam funguje v tých lokalitách, poznám nejakú dopravnú situáciu, nejakú občiansku vybavenosť a tak ďalej. To znamená, že naozaj dá sa povedať, že sa pomaly vyvíjam na špecialistu na rodinné domy v danej lokalite. Áno, je to tak. Ale to je podľa mňa fajn, lebo práve to je to, že poznáte tú lokalitu, viete povedať opäť pre aj proti a keď vlastne vy ste klient, ktorý má nejaké požiadavky a viete, kde by ste chceli bývať a práve pán Emrich vám k tomu vie zodpovedať otázky, že keď sa pýtate práve na tú dostupnosť, možno na nejaké zápchy dopravné, alebo je tam nejaká škola, ako blízko je nejaké väčšie mesto a tak ďalej, alebo čo sa tam dá vo voľnom čase robiť, či nejaké športové vyžitie alebo kultúrne a tak ďalej, tak na to vlastne vám vie všetko, na toto vám vie zodpovedať. Takže je to také podľa mňa zaujímavé, lebo ono je to v takých asi nejakých vlnách a aktuálne teraz tá vlna je u vás tých rodinných domov. Áno. Je to tak naozaj, tá vlna rodinných domov, hovorím, má tam vyše 20 rodinných domov na predaj v tom cenovom rozpätí, ako tu kolegynka spomínala, že od 70 000, áno, aby sme to nebrali tak, že za 70 000 si kúpim na Záhorí dom a idem tam bývať, áno, to zasa nie, to konkrétne bol prípad, kde to bol rodinný dom, úplne starý, pôvodný, ale veľký pozemok a veľký potenciál toho, to znamená, že zasa to nejakou stratégiou a spracovali sme nejakú tú inzerciu a tú ponuku, dali sme to von, nejaký čas na to trvalo, ale jednoducho ten dom už teraz máme rezervovaný a je tam ten potenciál, hoci je to dom, že niekto si povie, že na zbúranie, ale ten
nový majiteľ, ktorý ho momentálne kupuje, má tam tu nejakú predstavu, čo spraví s tým domom a čo spraví samozrejme aj s pozemkom, ktorý je za tým domom. Určite. To je zase, keď spomíname tie pozemky, že v podstate za tú dobrú naozaj cenu predajnú môžete získať dom s veľkým pozemkom a teoreticky sú tam nejaké, máte v ponuke niečo, čo by sa dalo rozdeliť? Predať? Akože predať ten pozemok do budúcna? Áno, konkrétne aj tento dom, ktorý spomíname, tu bola taká možnosť, že dá sa to takto spraviť. Zase to znamená, že to sa bavíme o nejakom 70 000 dome. Zasa mám v ponuke, čo mám ja v ponuke, mám najdražší dom za 270 000. Tieto domy jednoducho nie sú až tak veľmi momentálne v tejto lokalite na trhu tak žiadané, samozrejme kvôli hypotékam a tak ďalej. Preto naozaj aj to moje gro tých mojich ponúk sa pohybuje v rozmedzi niekde cca tých 150 000. Je to už cena, za ktorú sa naozaj v danej lokalite kúpiť rodinný dom dá a dá sa tam už aj bývať a postupne si ho nejako rekonštruovať. A myslím si, že to je práve teda, ja robím hypotéky po celom Slovensku a aktuálne, keď si porovnáte teda tú lokalitu, lebo najdôležitejšia je čo? Lokalita, tak naozaj za cenu nejakého jednoizbového bytu v hlavnom meste alebo v krajskom meste si môžete tu kúpiť v podstate rodinný dom, ktorý vám dáva inú kvalitu života. Nemusíte toľko cestovať do toho Rakúska alebo do Česka a máte to komfortné. Veľa mojich klientov to práve túto potrebu riešilo, že cestovali teda 2 hodiny do práce, 2 hodiny z práce a rozhodli sa teda zmeniť to bývanie. Či už teda potrebujete napríklad ale aj predať vašu nehnuteľnosť a kúpiť teda tú novú, aj toto robí pán Emrich, že teda má v podstate také tie dvojité obchody, že má ten ale celý obchod pod palcom a vie, že áno, títo klienti, keď nad tým rozmýšľate, že no my potrebujeme predať našu nehnuteľnosť a kúpim ďalšiu, tak tomuto práve sa aj pán Emrich venuje. Je to zložitejší proces, hlavne teda, keď ešte je v tom hypotéka na jednom aj na druhom dome a tomu sa zase venujem ja. K tomuto by ste chceli niečo povedať, že ako prebiehajú tieto výmeny v podstate, alebo čiastočne potom áno, určite je to trošku zložitejší proces a mám konkrétne aj teraz ten prípad, o ktorom vlastne vieme, spolupracujeme na tej hypotéke. To znamená, že mám predávajúcu jednu rodinku, ktorá predáva svoj rodinný dom v obci teda na Záhorí a chce kúpiť môj dom, ktorý mám opäť teda ja v ponuke, konkrétne v tejto lokalite, ale potrebujú najskôr predať ten svoj. To znamená, že hľadáme, ešte sme sa nedostali na tú správnu cestu, na tú správnu cenu, takže potrebujeme tam niečo s tou cenou spraviť a verím, že sa vám to podarí a samozrejme môže sa stať, že ten dom, ktorý oni už majú teraz vyhľadnutý, že bude rezervovaný, lebo oni tam zatiaľ nepodpisovali rezerváciu, keďže nemajú oni zabezpečený predaj toho svojho domu. To znamená, že naozaj musíme byť pri tomto veľmi opatrní, že aby si ľudia nemysleli, že teraz idem predať svoj dom a idem si kúpiť, aby sa vám nestalo, že vlastne prídete na nejakú obľadku a podpíšete rezerváčku s tým, že sa si myslíte, že však ja ten svoj dom predám. Nie je to tak jednoduché naozaj byť pri tom veľmi opatrný, aby ste aj neprišli o nejaké peniaze, o tú rezervačku a tak ďalej. Naozaj preto ja podpisujem rezervačku výhradne s tým, ktorý ten klient už musí vedieť, že to financovanie bude mať zabezpečené. Nemá význam podpisovať s niekým rezerváciu a až potom zisťovať, že či mu niečo vyjde, jednoducho takto ja nepracujem. Áno, to je dobrý spôsob určite, pretože naozaj u mňa za jeden telefonát ja zistím a pár otázok, môžeme sa aj osobne stretnúť a prebrať si, že či vám to financovanie vyjde alebo nie. To je pár jednoduchých otázok na príjem, na vašu nejakú situáciu, či máte nejaké úvery, máte deti, kde pracujete, koľko a tak ďalej. Takže za pár minút sa to dá zistiť, že ako vám to vychádza alebo nevychádza a potom podpisovať nejakú rezervačnú zmluvu, lebo tá doba toho, že na jednu nehnuteľnosť bolo možno 10 kupujúcich, tak tá bola pred 2-3 rokmi a tam sa podľa mňa dostaneme zase opäť až na nejakých 7 až 10 rokov, ale teraz naozaj tie predaje aj kúpy trvajú dlhšie, pretože naozaj ten človek, ktorý kupuje, musí mať vyriešené to financovanie a aj tí, čo predávajú, je im to zbytočné podpísať rezervačku a viete, potom nemáte dobrý pocit z toho predaja, myslím si, že vy ste ešte nevracali rezervačku, chvála Bohu, kvôli tomuto, že to máte takto prepracované, ale sú niektoré realitky, ktoré podpísali a teraz tam
v podstate realitka nič, všetko išlo podľa toho, ako oni povedali, lenže klient rýchlo chcel si riešiť financovanie, nemal nejakého poradcu, riešil si to sám a v podstate prepadla mu rezervačný poplatok kvôli tomu, lebo nemal pozisťované dopredu tie podmienky. Takže už je to taká bežná prax, že dopredu musíte vedieť, ako to budete riešiť, odkiaľ budete mať tie zdroje, či už z hypotéky, či vám vyjde, alebo nejaké dofinancovanie. Po prípade, keď máte nejaké úvery, či ich nevyplatiť a počkať, až potom vlastne si požiadať o hypotéku, čo mám ja teraz napríklad jeden prípad. A trošku sme bojovali s klientom, lebo som mu 10-krát povedala, toto si musíte vyplatiť, lebo vám to inak nevyjde. Aj keď ma skúšal, že či áno alebo nie. Takže tie prípady sú rôzne, ale naozaj tá príprava na to financovanie musí byť. A možno sa vám zdá, možno aj drzé, keď hľadáte si aktuálne nehnuteľnosť, že hneď prvá vec, čo sa vás pýtajú do telefónu je, ako budete kúpu nehnuteľnosti financovať. Čo vy o tom poviete? Že je to taká normálna otázka, alebo ako na to ľudia... Pre mňa to je normálna otázka, ale teda pre tých záujemcov, to znamená, že aj ja musím byť trošku opatrný v tom telefonáte, že teda nemôžem byť samozrejme drzý, alebo akokoľvek nejaké iné zlé správanie, to znamená, že ale snažím sa to zistiť, to znamená, že je to nejaká tá druhá, tretia veta v tom telefonáte, kde naozaj smerujem práve na to financovanie, to znamená, že teda ja potrebujem vedieť, že či oni už niečo riešili, aby samozrejme aj oni nestrácali čas, že idú na tú obľadku, takisto aj ja by som ten čas venoval naozaj tým klientom, ktorí už sú rozhodnutí ísť naozaj kupovať. Áno. Preto ja doporučujem určite na ten začiatok minimálne, aby vedeli teda, že to financovanie im vyjde, alebo teda mali nejako poriešené. Keď nie, tak nech sa pýtajú. To znamená, že keď sú niekde na prvej obhliadke a maklér sa ich to opýta, či majú zabezpečené to financovanie, povedia, že nie, tak okamžite by som doporučoval jednoducho kontaktovať nejakého finančného s tým, že teda áno, chcem skupovať, mám vyhľadnuté toto, vyjde mi to, môžem sa smerovať na cenu do 150 000, môžem ísť do 200 000 alebo takto. Lebo naozaj niekedy sa stane, že prídu mi klienti na obhliadku, dajme tomu toho konkrétne 270 000 domu s tým, že teda nie sa páčil, ale teda financovanie zabezpečené nemali a keď sme si o týždeň volali, tak hľadali za nehnuteľnosť do 150 000. To znamená, že je to naozaj veľký skok. Kde sú v peniazoch, teda ten človek, peniaze financovanie vychádza. Hej. Tí ľudia musia zistiť, v akej cenovej relácii sa môžu pohybovať a potom samozrejme riešiť tie obhliadky. Takže aj to zase opäť, ak nehnuteľnosti sú závislé od toho, že potrebujete hypotéku, sme v tomto obchode vlastne v tomto celom procese prepojení a pre vás je to ľahšie riešiť. Keď si kupujete cez pána Emricha nehnuteľnosť, financovanie riešiť so mnou, lebo ja poznám tie nehnuteľnosti, respektíve viem, čo sa mám pána Emricha pýtať a v podstate vy máte hneď odpoveď na otázku, že či vám to financovanie vyjde a možno práve vyjde vám financovanie nie 200 000, ale 150 alebo 130 a hneď má vlastne pán Emrich ponúkne ďalší dom, ktorý vy si môžete kúpiť. Toto je podľa mňa super, ideálne, lebo môžete kúpiť si dom, ak máte vyhliadnuté to, že chcete bývať v dome, v tejto danej lokalite a aj keď vám možno o 10, 20, 30 tisíc chýba nejaké peniaze, tak viete si kúpiť lacnejší, výhodnejší. Či už vlastne na to aktuálne bývanie alebo do budúcna na rekonštrukciu, teoreticky aj teda môžete získať za dobrú cenu ten pozemok a zbúrať tú danú nehnuteľnosť a už si to riešiť podľa vlastných predstav. Takže tých možností je viacej. Treba len komunikovať, treba sledovať naše videá, pozerať, čo máme v ponuke a akým spôsobom to funguje. A určite, ak nemáte našetrené peniaze, nemáte hotovosť od rodiny, alebo ste zdedili, alebo niečo predali, tak treba kontaktovať mňa, čo sa týka toho financovania. Pretože naozaj veľakrát to zlyháva na tomto, presne ako ste vraveli, že klienti mali veľké oči, by som to povedala, na tých 270 000, ale finančne im to vychádzalo na 150. Ale ja teda som za to, že ak si chcete kúpiť nehnuteľnosť, možno, že aj prvú, alebo ten rodinný dom, radšej si ho kúpte, aj keď není 1000% ideálny. Pretože hovorí sa, že tá najlepšia kúpa na kúpu nehnuteľnosti, alebo doba na kúpu nehnuteľnosti bola pred 10 rokmi a druhá najlepšia je práve teraz. Lebo tá nehnuteľnosť, čo možno máte teraz vyhliadnutú, tu o pol roka, o rok nemusí byť. A môžete to ľutovať, že no, mali sme to urobiť, mali sme to kúpiť. A tendencia tých úrokových sadzieb, ak sa tohto obávate, je taká, že pôjdu dole. To znamená, že teraz si vybaví hypotéku, bude to mať ťažké, ale už to bude len lepšie.
Áno. A cena nehnuteľnosti bude narastať. K tomuto by som doplnil, áno. To znamená, že je to taká dvojsečná zbraň. To znamená, že teraz možno, že drahšie hypotéky, ale lacnejšie nehnuteľnosti. To znamená, že ako náhle tie hypotéky pôjdu dole, je jasné, že tie nehnuteľnosti pôjdu hore. To znamená, že áno, práve tá kúpa, aj keď tie hypotéky sú v takých úrokových sadzbách, aké sú, tá kúpa vždy sa dá riešiť. Určite. A hovorím, teraz sa rozhodne prekonať ten strach, aj to finančné nejaké nepohodlie, lebo však narastie vám teda, výdavky vám narastú o cenu hypotéky alebo cenu splátky, tak do budúcna len na to budete tržiť, lebo tie nehnuteľnosti pôjdu hore a o 5 rokov možno budete ten daný dom meniť za nejaký väčší alebo za niečo iné. Preto po 5 rokoch, lebo ak predáte nehnuteľnosť po 5 rokoch, neplatíte daň z predaja. Takže to len taká poznámka. Dodali by ste ešte niečo k tejto téme? Ja myslím, že v podstate nejaký taký scenár sme daný až úplne presne nemali. Povedali sme si, že sa budeme baviť tak nejako spontánne to, čo momentálne riešime, v čom vidíme nejaký problém, respektíve v čom vidíme vyriešenie nejakého daného problému. Alebo na čím možno uvažujete ako klienti. Na čím uvažujete. A neviete, že či ísť na obliadku možno alebo nie, alebo čo predtým urobiť, keď nemám na to peniaze, koho sa mám spýtať, ako mi to vidia a tak ďalej. Takže preto práve. To by som chcel doporučiť určite vám, pýtajte sa, ja mám takisto niekde, mám zverejnené moju webovú stránku a tak ďalej, nájdete ma na všetkých týchto platformách na sociálnych sieťach, to znamená, že nie je problém ma kontaktovať, ja som na telefóne, dá sa povedať stále, to znamená, že nie je problém si so mnou zavolať, opýtať sa niečo a nemám problém vám odpovedať, dohodnúť si stretnutie a pomôcť s nejakým riešením, pomôcť kontaktovať, pomôcť s nastavením tej hypotéky a tak ďalej. To znamená, že naozaj treba sa len pýtať, musíte sa jednoducho pýtať, aby ste vedeli, na čom ste a čo môžete hľadať, aké sú vaše riešenia. To znamená, že pýtajte sa. A či v podstate teraz vám to vychádza, alebo nejakým spôsobom sa pripraviť a počkať. Ja konkrétne som mala klientov 2 stretnutia, alebo aj 3 to boli v januári, kde sme sa bavili o tom, že musí mať klient určitý príjem pol roka. A teraz teda už je jún a vybavujeme, riešime tam konkrétne financovania. Takisto pred 2 mesiacmi som si sadla s klientami, že akým spôsobom teda by mali mať aké vysoké príjmy, či to vôbec vedia spĺňať, našli si inú prácu a vlastne niekedy v septembri to budeme riešiť. Takže je to taká nejaká určitá príprava na to, ak tú hypotéku chcete, ale v podstate všetko sa dá, keď nejaký čas teda komunikujete, spýtate sa, je tam nejaké riešenie, nejaký čas to zaberie, ale potom sa vlastne dopracujete k tej svojej vysnívanej nehnuteľnosti. Áno. Konkrétny prípad, ako tady bol spomenutý, mám aj ja, to znamená, že aj mňa môžete kontaktovať, keď sa niekto chystá predávať a tí ľudia vedia, že budú predávať až za nejaký čas, áno, buď čakajú na nejaké dedičské, alebo sú v zahraničí, alebo niečo, ale dá sa pripraviť na to znamená, že dá sa tomu maklérovi zavolať, popýtať sa, informovať sa a tak ďalej. Áno, to znamená, že takisto riešil som už nejaké stretnutia, predtým ešte než tam bolo to dedičské, samozrejme som vysvetlil tým klientom, že musíme počkať na to a tak ďalej, ale už sme boli v kontakte a mesiac dopredu sme tieto veci riešili, konkrétne aj teraz riešim, kde budem predávať pravdepodobne dom rodiny, klienti sú žijúci v zahraničí, konkrétne vo Švédsku, majú prísť teraz 36. domov, už sme spolu v nejakej mailovej, telefonickej komunikácii nejaký mesiac. A teraz už vieme, že vlastne máme naplánované začiatkom júla a máme zaplánované nejaké stretnutie, kde sa začneme už baviť o konkrétnych veciach. Áno, že už to nebude ten prvotný len nejaký impuls, ale kde už konkrétne budeme sa baviť o tej nehnuteľnosti, o nastavení tej ceny a tak ďalej. To znamená, že naozaj ma veľmi teší, že vlastne už mesiac ja viem, že vlastne na niečo sa bude chystať a tak ďalej. Už takisto aj ja viem, že keď aj v tej danej lokalite predávam ten rodinný dom, mám tam nejakú obliadku a oni chcú v tej lokalite kúpiť nejaký iný dom, ja viem, že za ten mesiac tu ten dom bude mať. Áno, ja im ešte nemôžem povedať nejaké informácie konkrétne, že bude to tak a tak, ale teda mám ich kontakt, ktorý mám poznačený a viem, že ak to bude mať vonku, alebo bude to môcť ísť von, tak ich budem kontaktovať. To znamená, že sa dostanú tým pádom aj k tej nehnuteľnosti ešte vtedy, ak nie je úplne vonku v tej inzercii. A v podstate to je taký už podpultový predaj, že to bude. Ale to je aj vďaka tomu, že v podstate vy každý deň sa venujete tomu
nielen teda predajú, ale naborujete tie nové nehnuteľnosti, takisto v podstate natáčate vy a ja tieto videá, aby ste vedeli, že my každý deň riešime všetky tie situácie, ja ohľadom toho financovania, pán Emrich ohľadom toho predávania, prezentovania nehnuteľností a tej administratívy celé okolo toho. A možno vyhľadáte niekoho, aby vám vybavil práve tú hypotéku alebo predal nehnuteľnosť a takýmto spôsobom vidíte, ako my pracujeme. Môžete si nás, ja by som to povedala, trošku takto očakovať, že ako pracujeme, ako máme dlhú prax a akým štýlom vlastne pracujeme. Lebo samozrejme, či už finančných poradcov alebo realitných agentov je veľa, ale každý si môže vybrať vlastne toho svojho. Takže v podstate ja by som to asi aj týmto zakončila. Keď budete potrebovať vybaviť tú najlepšiu hypotéku v najkratšom čase, som tu ja pre vás, Lucia Jandačka. A keď budete potrebovať predať svoju nehnuteľnosť, ako som spomínal, konkrétne v lokalite Záhorie, ale samozrejme nie je problém aj iná lokalita, kontaktujte ma a samozrejme kľudne sa ma môžete pýtať alebo teda kontaktovať aj tí, ktorí hľadáte nejakú nehnuteľnosť, možno sa nám spolu podarí nájsť pre vás tú ideálnu. Takže ja ďakujem za dnešný rozhovor a určite sa vidíme niekedy na budúce s nejakými ďalšími témami. Kľudne nám môžete aj napísať, čo konkrétne vás zaujíma. Môžeme to rozobrať v ďalšom nejakom živom videu, alebo respektíve sa vám môžeme ozvať aj takto nejako osobnejšie, či mailom, telefonicky. Alebo aj na osobnom stretnutí už pri konkrétnom vašom prípade. Takže tak, prajem vám krásny deň. Pekný deň prajem, majte sa.